My ideme teda pokračovať ďalej s našimi ďalšími hostiami, takže volám sem k sebe pána Petra Blaškoviča zo Slovenskej inovačnej energetickej agentúry, ktorý predtým... Čo prosím? Už nie ste? Lebo na stránke to máte. Dobre. Pána Petra Lukača z Národného centra zdravotníckej informácií, to dúfam doteraz platí, nech sa páči. Pána Richarda Strapka, šéfa Všeobecnej zdravotnej poisťovne a pána Martina Jasenčáka, dobrý deň, z Východoslovenského onkologického ústavu. No, páni, takže ja si myslím, že neviem, či ste všetci počúvali to, čo hovoril minister na začiatku v tom rozhovore. Pán Lukač, vy ste tu sedeli? Keď minister rozprával svoje predstavy o tom, čo s vami? Áno, sedel som. Dobre, tak budem rád, keď každý zareagujete na to, čo ste počuli zo strany ministra. Chcem sa opýtať v prvom rade ale vás. On veľa hovoril o tom, že nás bude brzdiť v najbližších mesiacoch to, že nebude možné s veľkou pravdepodobnosťou teda meniť zákony. A čo podľa vás v tých hlavných projektoch sa ale napriek tomu teda dá posunúť, napriek tomu, že tie zákony teda zmenené asi nebudú? Dobrý deň. No, tých projektov je niekoľko. My ich máme narátané, že NCZ momentálne má otvorených asi 38 projektových aktivít. Možno sa porozprávajme o ELABE, či naozaj sa tam dajú robiť len prípravy, o e-výmenom lístku. Možno aj recepte, to hovoril pán Palkovič, že budete vedieť vy lepšie povedať? Tak začneme možno práve tým, že čo má byť možno viac úspešné ako e-recept, alebo možno práve e-penka. A to môžu byť ELABY, pretože ELABY sú technicky pripravené, nie je momentálne pripravená legislatíva. Sú dve možnosti, o ktorých sa teraz budeme musieť na strane NCZI a regulátora ministerstva zdravotníctva dohodnúť, že či sa spustia bez podpory legislatívy technické riešenia, kde nebude zahrnutá zdravotná poisťovňa alebo zdravotné poisťovne, alebo to pôjde priamo od poskytovateľa zdravotnej starostlivosti cez NCZI na laboratória. Čo znamená, logika je, že ak by do toho neboli zahrnuté zdravotné poisťovne, môj názor je taký, že tá služba nie je efektívna a nebude fungovať korektne, to znamená, bude to služba pre službu. A ak nenájdeme spôsob, ako legislatívne ošetriť to, že zdravotná poisťovňa bude môcť pristupovať k údajom, neostáva nič iné, len to, aby ELABY, ak teda dá ministerstvo na to pokyn, vieme ich spustiť v režime, že bude vystavovaná elektronická žiadanka cez poskytovateľa, pretečí to do NCZI a následne teda laboratórium vykoná laboratórne testovanie. Stráca sa ale pri takomto režime práve tá efektivita, čo môže práve ten vstup zdravotných poisťovní zabezpečovať, čo znamená UHP vypočítalo, že pri zavedení ELABov s účasťou zdravotných poisťovní môže dojsť k úspore 3 miliónov eur ročne. Pán Strapka, videl som, že budete chcieť dodať svoj pohľad na to. Chcem vás len poprosiť, aby ste opäť písali otázky do slajda a kolegu chcem poprosiť, aby mi ich tam nehodil nakoniec, lebo sme ich nestihli vlastne zodpovedať. A váš pohľad na ELAB. No, ja poviem, asi nadviažem na to, čo bolo povedané, to je vzácna zhoda všetkých troch zdravotných poisťovní, že máme nakreslený celý procesný diagram, ako by to malo fungovať, lebo nejde iba o to, aby sme tam zachytili duplicity na začiatku, lebo to sa cez ten e-výmenný lístok dá nejako spraviť, ale absolútne neviem, tá zmena legislatívy, aby vedeli rotovať dáta cez ten procesný diagram smerom ku klientovi, cez NCZI, cez zdravotné poisťovne, takže to... Tá legislatíva tu treba spraviť, čo si myslím, že to sa už nestihne, keď mám byť realistický. Tak ako bolo povedané, UHP vypočítalo ten prvý rok, tie 3 milióny, ale v závere v 5 rokoch by to mohlo byť 20, čiže si myslím, že treba ísť do toho, doplním tú informáciu, že treba ísť určite do toho, lebo si myslím, že tie duplicity by nám mohli, to je prvá vec, aby nevznikali, ale druhá vec je dôležitá, aby ten pacient a doktor vedel dostávať informácie o tom, že aké bolo to vyšetrenie, či už bolo spravené, kedy a tak ďalej. Lebo to je to kľúčové. Pokiaľ viem, tak Dôvera tvrdí, že zhruba nejakých 9% ušetrila. To je podľa vás prehnané očakávanie? Ale 9% z čoho?
9% z nákladov na labaky. Ja tomu neverím. Čiže 20 miliónov je podľa vás reálny strop toho, čo by ste mohli hovorím, vo všeobecke? Hovorím za sektor. Čiže všetky poisťovne. No, hlavne, keď chcete mať ELAP korektný, tak musia si to vymiať všetky tie zdravotné poisťovne. Pán Blaškovič, ako to vidíte? Teraz ELAP, hej? Dobrý deň. No, tak ELAP v zásade začal ešte za môjho pôsobenia, tie prvé v podstate funkcionality na NCZD. Tam v podstate, tuto budem asi súhlasiť s kolegami, že v podstate nebola dopracovaná tá časť, ktorá sa týkala tej žiadanky, to znamená, celý ten workflow nebol dokončený, ale tá časť zapisovania v podstate tých údajov do e-zdravia, to znamená laboratórnych výsledkov, to bolo. Tam boli samozrejme nejaké technické obmedzenia, najmä z pohľadu množstva dát, ktoré to predstavuje, ale absolútne najdôležitejšou úlohou, s ktorou sme sa my potýkali, bolo v podstate zjednotenie formy, v akej sa budú tie laboratórne výsledky vykazovať. To znamená, to je ten LOING číselník, toto je absolútne zásadné a veľmi dôležité. A to nebolo jednoduché, pretože tie laboratórie alebo tie poskytovatelia, teda tie diagnostiky alebo tie labáky v zásade nepoužívali ten LOING. To znamená, bolo nevyhnutné zjednotiť teda tú formu, v akej tie dáta budú zapisovať. Takže toto bol veľký challenge. Myslím si, že ten sa podaril. Takže teraz je úplne prirodzene následný krok dokončiť ten workflow aj cez tú žiadanku. A bude to funkčné. Ja by som možno len zareagoval na to, že to má byť šancu byť nejako, že ešte úspešnejšou službou ako inou, ako napríklad, či je to e-recept alebo e-PNK. Ja si myslím, že cieľom vôbec toho elektronického zdravotníctva asi nie je, aby si tie služby že superili nejakým spôsobom, alebo či má byť úspešnejšia alebo neúspešnejšia. Ja si myslím, že oni sa majú doplňať, hej, a majú mať nejakú následnosť a je veľmi dôležité, aby oni v konečnom dôsledku vytvárali celý ten ekosystém z elektronizovania v podstate celého tej zdravotnej starostlivosti. Tak myslím si, že to, že je niečo úspešnejšie, neznamená, že to superí. Pán Jaseniak, vy predpokladám, že máte nejaký svoj vlastný pohľad z praxe. Páni sú naozaj tu skôr na ten makropohľad a od vás budeme veľmi radi, keď prinesiete pohľad naozaj ten praktický. Tak, dobrý deň, prajem. Ja som naozaj človek z praxe. Som fyzik vo Východoslovenskom onkologickom ústave. Špecificky radiačná onkológia je producentom veľkého množstva takých špecifických dát v DICOM formáte, sú to obrázkové dáta. A ja by som teraz možno ukázal taký príklad, ako prakticky život sa dnes borí s tou nedigitalizáciou v zdravotníctve. Tak my pri liečbe pacientov vyprodukujeme množstvo obrazových dát, ktoré jednak sú slúžia ako podklad, keď sa stanovuje diagnostika pacientovi, potom keď sa robí tzv. Ožrevací plán. No a občas sa stáva, alebo trend je teraz taký, že to bude čoraz častejšie. Pacient, keďže má možnosť voľby, tak migrujú nám pacienti zo západného Slovenska na východné, z východného na západné. No a špecifikum po liečbe radioterapiou v prípade týchto pacientov je také, že po absolvovaní liečby určitá časť tkaniva, ktorá bola vystavená ionizujúcemu žiareniu, ostáva poškodená špecifickým spôsobom a tento účinok sa v tých tkanivách kumuluje. To znamená, ako náhle pacient nastúpi do iného zariadenia, je veľmi kritické, kľúčové, aby toto nové pracovisko malo presnú informáciu o tom, kde a akým spôsobom bolo toto žiarenie distribuované počas predošlej liečby, aby sa týmto oblastiam vedeli vyhnúť v tom novom kurze liečebnom. A každé pracovisko pracuje, si myslím, po výmene urychľovačov za posledné roky, ktoré sa udialo relatívne kvalitným spôsobom. Čo nás ale hatí v tomto celom je to, že keď takáto situácia nastane, tým, že nemáme interkonektivitu medzi pracoviskami, nevieme si vymeniť tieto dáta. Dnes sa to deje tak, že zavolá kolega kolegovi, kolega z plánovacieho systému, tie dáta vyexportuje do súborovej podoby, zozipuje to, zahesluje to a nejakou mailovou komunikáciu si to posielame medzi pracoviskami, čo určite nemá byť nejaký národný štandard, určite toto nie je to, čo by sme chceli. Plus prináša to určité rizika, hej, takáto výmena demografických údajov, napriek tomu, že je to ten zipovaný súbor zaheslovaný. Digitalizácia v tej podobe, ako si ju predstavujeme, má všetky tieto neduhy odstrániť, pretože ja sa mám plynulo dostať k tým dátam, ktoré boli vyprodukované iným pracoviskom, pretože mi budú nejakým spôsobom poskytnuté na zdieľanie a viem si ich stiahnuť a plynulo pokračovať mojou prácou tam, kde kolegovia predtým skončili.
ďalším takým možno príkladom, lebo toto... Tu vás možno zastavím. Naozaj pri radiológii záleží na množstve malých detailov, ktoré potrebujete vedieť zdieľať a bolo by asi dobré, keby ste si ich nie nejakým pokutným spôsobom posielali, ale naozaj prostredníctvom systému. Pani, viete odpovedať na to, prečo vlastne v tejto oblasti to nemáme všetko vyriešené, toto zdieľanie dát? Pán Strapko. Tak ja si myslím, že s týmto sa borí zdravotníctvo viac, než som ja vo svojej pozícii. Ja poviem, ako by to malo fungovať. Bol som v Čechách pri diagnostike pacienta. V momente sa to píše do jedného centrálneho systému. Malo by to v závere vyzerať tak, že máte, nazvem to po ITčkársky, keď sme na takej konferencii, core systém 1 a všetky integračné procesy prebiehajú naraz. Vy keď chcete teraz čokoľvek spraviť, tak NCZD niečo vytvorí, musí spraviť integračný manuál a potom podľa toho, ako majú jednotliví vendory čas a podľa toho, ako ktorá nemocnica má svojho dodávateľa a on to dá do release, tak postupne sa to nasadzuje. A to je strašne zdlhavý proces. My to vidíme, keď my sme teraz spúšťali e-žiadosti. Niektorí už na tom fungujú rok a niektorí ešte aj nezačali. Teraz sme v Prešove zistili, že ešte nepoužívali e-recept. Hej, čiže to je ten problém, že keď chcete robiť pri tak rozsiahlej veci všetko, tak dobre to mať naraz a pre všetkých. Čiže ale ja si myslím, že tu už od začiatku rozprávame... Kto nepoužíval e-recept? Nejaký radový lekár? V Prešove bohužiaľ nepoužívali, ale dobre, chápem to, že nemocnici sa to mohlo stať. Používali ešte listové, ale bolo to také zvláštne. A už to používajú, hej, takže chvála Bohu, že sa na to prišlo. Ale princíp je ten, že keď... Ako by to malo vyzerať, že od začiatku sa nám to nemalo roztrieštiť rôznymi spôsobmi, ale jedným systémom by to malo ísť naraz. Pre všetkých. Pán Blažko, už videl som, že nie celkom súhlasíte. Ani nie, že nesúhlasím, to by som takto nepovedal, ale tam v zásade platí to, že v podstate ten centrálny systém, ktorý dnes existuje, tak to, o čom sa rozprávame, sú v zásade nejaké správy z vyšetrenia, hej? Lebo tie v podstate sa ukladajú. Oni sú rôzne, samozrejme. Je taký ten klasický dekurs a potom sú zo špecializovaných vyšetrení. Niektoré by mali obsahovať napríklad aj obrazovú informáciu. Toto bol veľká výzva, preto sme ešte stáli už dlhodobo. Myslím, že stále pred ňou je ukladať aj obrazové dáta, ale nechcem to tu rozoberať veľmi do detailu, lebo to bude téma na samostatne. Ale chcem povedať, že tých dát tam je mnoho. Hej. Ja som si iba včera pozrel teda aktuálne nejaké štatistiky, ktoré v podstate sú online na stránke e-zdravie.sk. V tom systéme je 101 miliónov správ z vyšetrení, čiže to je dosť veľké množstvo dát. Samozrejme je to už za niekoľko rokov. To znamená, tie dáta sa tam sú. Sú to správy z rôznych vyšetrení, sú to prepúšťacie správy z nemocnice, takže podľa mňa ich treba začať len nejakým spôsobom tie dáta využívať. A ešte sa vyjadrím k tej veci, čo sa týka tejho prácu s tými vendormi. Áno, toto je najväčší, jedna obrovská výzva, čo sa týka e-zdravia. Pretože e-zdravie je robené tak, a teda pre tých, ktorí nemajú úplnú znalosť o tej architektúre, že ono samotné nemá nejaký ako keby rozhranie pre lekára. Ono to je tak, že v podstate tie softvery tých lekárov, či už ambulantných alebo nemocničné informačné systémy, sa naň integrujú, presne ako bolo povedané, cez integračný manuál. A je to tak, že sú také služby, ktoré sú že povinné, ktoré musia mať a do nejakého dátumu. To je e-recept, myslím, že medzi ne, teda jednoznačne patrí. A potom napríklad aj e-vyšetrenie, zápis tej správy z vyšetrenia. A tá už má dneska verziu, pokiaľ ja viem, tak je posledná verzia 7, nie 8 sa už mu pripravuje. Samozrejme, že robiť to naraz by bolo, že ideálne, určite áno, ale tie vývojové kapacity tých, ktorí dodávajú tie informačné systémy, či sú to ambulantné, alebo potom nemocničné informačné nemocničný informačný systém, sú samozrejme trocha obmedzené. Čiže treba im tam dať nejaký čas, ale súhlasím, nemôže to trvať, že rok teraz budeme rolovať nejaké funkcionality. Takže treba tam nájsť nejaký rozumný čas a treba aj tie služby rozdeliť medzi tie, ktoré sú povinné, čiže typu presne, ako by ste sa spýtali, že ako je možné, že nikde nebol e-recept. No to je akože aj mňa prekvapilo, lebo to je povinná služba. Patrí určite medzi povinné. A potom sú tie, ktoré možno sú nepovinné, neviem, EPN-ka do istého momentu, kým sa neupravila legislatíva, tak tiež v podstate bola dobrovoľná služba. Dnes už je aj legislatívou podporená, že je teda povinná. Takže asi to by bola moja reakcia k tomu. Ja iba, ak môžem vám povedať veľmi jednoduchú vec, my sa snažíme zladiť to, aby pacienti mali čo najskôr liečbu pri
napríklad onkologických liekoch, keď sme prišli do firmy, tak trvalo 9 dní, kým sme schválili liečbu. My sme zavedli online schvaľovanie a jak postupne nabiehame, tak niektorí to používajú už online, že pošleme národný onkologický, do dňa to je schválené. Alebo ešte aj skôr, ak sa správne trafí čas. Čo je problém, že niekde nám to stále chodí poštou. Hej, a to je to zavádzanie, že to rolovanie je neuveriteľne ťažké, hlavne keď máte doktorov, ktorí možno nie sú práve tak technicky zdatní, alebo venujú sa tomu pacientovi. A to, ja viem, že to sa nedá spraviť v tomto stave, v ktorom sme, ale to je ten ideál. Otvorili ste hneď niekoľko tajm. Pán Lokač, skúsim to zhrnúť do také širšej otázky. Napríklad bavili sme sa o rôznych systémoch. Ve zdraví, predpokladám, stále je ešte len 60% lekárov zapojených. A akým spôsobom to teda robiť tak, aby každý, aj ten, ktorý napríklad má po 60-ke, je v dôchodkovom veku, mal chuť a mal schopnosti sa do toho zapájať, aby sme tam naozaj mali všetko? No, ako je to pomenované zo široka, ale je to úplne jednoduché a myslím si, že veľa vecí sa dá zmeniť. Práve to, čo tu bolo povedané v tom predchádzajúcom bloku, že chýba tu komunikácia. A my sme sa dostali vlastne do stavu, kedy sa veľmi ťažko vysvetľuje, prečo veci nefungujú. Úplne jednoducho, alebo snažím sa to pomenovať tak, že NCZD komunikuje vendor, lekár, a zároveň sú tu ešte potom legislatívne nastavenia. A čo v rámci rezortu zdravotníctva absentuje, je nejaký jednotný pohľad na celú tú enterprise architektúru, pretože čo sa tu vlastne vytvára je, že ja som napríklad dovčera nevedel, že čo všetko ešte pripravovalo ministerstvo zdravotníctva, pretože o tom nekomunikovalo. A dostávame sa vlastne do stavu, že sa tu vytvárajú fakt veľké duplicity. Ale to nie je dáva na tento panel. Čo je dôležité je, že prečo tie služby nefungujú? Práve preto, že NCZD pripravuje verzionovanie služieb, vydá na to integračný manuál, ten ide na vendorov. Prvý problém u vendorov je, že nie sú nejakým spôsobom formalizovaní na to, aby sme mali možnosť povedať vendor, ty tú službu zabezpečíš pre svojho lekára v nejakom čase. To znamená, že bude to naimplementované do 1 alebo 2 mesiacov. Samozrejme za predpokladu, že sú vytvorené legislatívno-právne podmienky. Vendory to odmietajú, pretože keď není legislatíva, tak ja nemám ako vendor nejakú motiváciu tieto veci riešiť. Potom sa dostávame do nejakého časového opozdenia, že čakáme na legislatívu, keď už je legislatíva, vendor nestíha, pretože okrem nejakých vecí, ktoré sa týkajú prevádzkovania alebo vývoja zdravotníckého, ambulantného alebo nemocničného systému, má ešte iné podnikateľské aktivity, robí hotelové systémy alebo iné systémy. A to je tá vec s tými vendormi, že teraz sme sa ich snažili naozaj sformalizovať tak, že aspoň máme nejaké dohody o spolupráci, aby sme si vymenili tie informácie. Potom je veľký problém medzi vendorom a samotným lekárom. To znamená, vendor nie kvalitne komunikuje na stranu ambulantných alebo nemocničných informačných systémov, ktoré sú na Slovensku. Čo všetko e-zdravie ponúka, aké sú rozdiely medzi verziami 1 až N+. A dostávame sa do stavu, že napríklad elektronická PNK je od 1. júna zákonom definovaná, že je elektronická. Na Slovensku máme 3 nemocnice v súčasnosti, ktoré vystavujú papierovú e-PNK. A to len preto, že nebola nastavená správna osveta a komunikácia, že verzia e-PNK 2 alebo e-vyšetrenie vo verzii 6 zabezpečuje tieto a tieto služby a tri nemocnice na Slovensku fungujú vo verzii 3 alebo 4. To znamená, že ťažko sa potom dá riešiť tá situácia, keď lekári sami nevedia, aké možnosti e-zdravie poskytuje, lebo nie sú na to vyškolení. A zároveň, ako v ambulante je to lepšie, tam sú akože, tam fungujú lekári na vyladených verziách, ale zároveň fungujú aj na aktuálnych platformách, na ktorých sú stávané tie ambulantné systémy. Problém sú nemocnice, pretože tí lekári nerozhodujú o tom, že tento systém chcem, lebo ho poznám a viem, čo v ňom môžem očakávať, ale je to na manažmente nemocníc, ktoré častokrát proste buď niečo zdedia, alebo nemajú záujem investovať do toho finančné prostriedky. Pán Jaseniak, chceli ste reagovať? Áno,
Chcel by som dotvoriť taký obrázok toho, ako to momentálne dnes funguje, alebo teda nefunguje. Bolo tu spomenuté, že máme niekoľko výrobcov nemocničných informačných systémov. Pán Lukáš bude vedieť asi presnejšie číslo, mali by byť približne desiatky, predpokladám. A dôsledok tohto stavu je asi následovný. Nám sa hlásia pacienti, tak ako aj inde do nemocnic, na iné typy vyšetrenia, tak, na tzv. Multidisciplinárne komisie, kde má byť posúdený ich stav a rozhodnuté o ďalšej liečbe. Títo pacienti tým, že prichádzajú z regiónov ako do spádovej nemocnice, kde im má byť poskytnutá onkologická liečba, tak prichádzajú z nemocnic, kde majú svoj vlastný informačný systém. A opäť vďaka tejto nekomunikácii týchto systémov prichádzajú pacienti na túto multidisciplinárnu komisiu, kde má byť posúdený ich stav, rozhodnuté, čo s tým pacientom ďalej, s kopou papierov. Od každého špecialistu, ktorého doteraz bol, lebo ku nám príde pacient už s diagnózou, to znamená, už bol medzi, už migroval medzi všeobecným lekárom, medzi napríklad vyšetrením na ultrazvuku, medzi nejakým diagnostickým iným vyšetrením, všetky výsledky má so sebou, má ich v papierovej podobe. A korunou celého je to, že príde s nejakým CD diskom a vojde do ambulancie, kde sa má teda rozhodnúť, čo s ním bude ďalej. A my úvodných niekoľko minút strácame tým, že vkladáme CD-čko, načítavame CD-čko do nejakého softveru, aby sme si pozreli snímky a popri tom si študujeme a rozkladáme si papierovú dokumentáciu a hľadáme relevantné údaje, ktoré budú pre nás potrebné, relevantné, pretože tam v tej komisii sedí povedzme nejaký chirurgický špecialista, klinický onkolog, radiačný onkolog a každý má do toho čo povedať, každý má svoj názor. Teraz každý musí tie papiere pozrieť, lekárske správy si prečítať, zhodnotiť relevantné informácie a potom sa pred pacientom dohadujeme, čo s tým pacientom ďalej bude. Toto stojí kopec času. A pritom, ak by tieto informácie boli dostupné dopredu, pretože ja viem, že ktorí pacienti dnes majú prísť a všetko je zdigitalizované a dostupné, tak lekár v čase, kedy na to má voľný priestor, tak tieto informácie si môže pozrieť dopredu a už má utvorený názor o tom pacientovi. To znamená, my pacienta vpúšťame dovnútra, všetky informácie sme už videli, prečítali, máme naštudované, kontaktovali sme kolegov, poradili sme sa a tu zrobíme nejaký záver z toho a posunieme pacienta ďalej, kam patrí. Takto by to možno malo vyzerať. Ale bohužiaľ, dnes sme zahltení pacientami, ktorí chodia s papierovou dokumentáciou a sami si ju nosia spolu so sebou. Pán Strebko. Ja iba doplním, bo si sa pýtal, že ako to sa dá zaviesť a ja súhlasím to, čo povedal kolega, že tak by to malo byť, na to potrebujete asi zmenu core systému celého, aby všetci vedeli spolu fungovať naraz, ale ono to funguje veľmi jednoducho, že máte pozitívnu a negatívnu motiváciu. Keby sa všetci majú podľa zákona príkaz zapisovať do e-zdravia, ale nie sú podľa toho platení. Stačí podľa toho začať platiť. To je celé. A tým pádom iná možnosť nebude, ako budú musieť vendory pridať, všetci budú musieť pridať, lebo keď to tam nebude mať, tak to nebude mať zaplatené. Oni platia na základe toho, čo vykážu ku nám. To je to isté DRG, keď sa to budete pýtať. Áno, vykazujeme podľa toho, ale neplatíme podľa toho. A vždycky je to tak, že máte pozitívnu motiváciu a negatívnu. A jednoducho niekedy tá negatívna je potrebná na to, aby sa to rozbehlo. Takže ste presvedčení o tom, že to e-zdravie funguje dobre a motivácia je jediné, nie, to čo som chýba? Nepovedal, ja som povedal tlak na vendorov. Lebo to, čo bolo povedané, že e-zdravie rozbehnuté, má nejaké etapy, moduly, ide, vytvárajú sa integračné manuály a potom sa stane to, že jeden vendor to spraví za 2 týždne a druhý má čas to robiť za pol roka. To som rád. Čiže ten tlak, keby bol tlak aj cez toho lekára na toho vendora, že halo, ale mne utekajú peniaze, preto, lebo ty si mi to zintegroval, on ti povie, vieš čo, ja ti to spravím, keď budem mať čas. Akože laicky povedané. Čiže, aby sme pochopili, si sa pýtal, ako tých vendorov jasne pritlačiť. Ja na toto zareagujem, pretože ja si pamätám teda tie začiatky a to bolo presne to, keď, lebo tak už dnes máme tam, ja si osobne myslím, že bolo spomenuté jedno číslo, že 60% lekárov, ja si myslím, že to číslo je väčšie, myslím, že okolo 88 až dokonca 90%, by som sa dovolil povedať, lekárov je zapojených do systému e-zdravie, ale opravte ma teda, ak nemám ja úplne aktuálne tie údaje. V každom prípade, na začiatku sme sa borili presne s tým. Povedzte, koľko je to? Posunulo sa to? No minulý rok sme mali vlastne mapovaných 60% lekárov, a teraz je to menej ako 60%. Čo zapisujú do e-zdravia? No, tak... Tak to je asi podstatné, lebo zaregistrovať sa nám asi veľa nedá. No, inak to... Teraz musím zmeniť to, čo by som chcel povedať, pretože... akože, aký je dôvod, lebo to mi tam že ako to mohlo klesnúť, ktorý zapisuje. Toto je podľa mňa o mnoho dôležitejšie, ako to, čo som chcel povedať, pretože
ak nebodaj nám ešte dnes klesajú, už to, že keď sme sa dostali na úroveň 60%, a ako hovorím, dá sa pozrieť nejaká história, ja si pamätám naozaj toto číslo väčšie, ale to znamená, oni nám niekde klesali a teraz ešte aj potvrdili, že ešte aj klesli, tak toto je výrazne, že ako tu potom máme niekde vážny problém. Lebo tak máme fungujúci systém, máme teda ako v nejakej miere, v nejakých funkcionalitách, máme aj dokonca legislatívu, lebo ešte aj doplním to. Ono totiž dneska v legislatíve, a to už je zavedené od roku 2018, je zavedené to, že ono je povinnosť, aby lekár zapisoval do EZRV, každý jeden lekár. Je tam samozrejme, ale každý jeden musí zapisovať. Je tam nejaký disclaimer naozaj, lebo museli sme mysleť naozaj na tých skutočne veľmi vysoký vek a najmä tí, ktorí, povedzme, že nemajú to technické vybavenie, takže kvôli tomu tam samozrejme je nejaká taká formulácia, ktorá keď to neumožňuje technické vybavenie a tak ďalej, tak ďalej. Ale ostatní to musia zapisovať. Čiže tých 40%, keby sme tú legislatívu začali naozaj akože vymáhať, alebo teda presadzovať a tlačiť, tak oni už všetci porušujú, tí, ktorí nezapisujú. Je to je teraz tá otázka, je pozitívne alebo negatívne motivácie, lebo môžeme prísť, začať dávať prostredníctvom UDZS, myslím, alebo dokonca NCZD, myslím, že má aj tú právomoc dávať tie pokuty, tak môžeme. A teraz uvidíme, čo sa stane. No, tak, ale keď teraz sa že nič nedieje, že nie je to ani pozitívna, ani negatívna motivácia, asi tak nejak vnímam, a ešte nám klesá, tak toto musím povedať, že mňa teraz nepokojuje a je to asi nejaký dôvod a dnes neviem, aký ja. Mňa by možno aj zaujímal, ja nie som moderátor, ja sa ospravedlňujem, ja nekladiem otázky. Zaujíma to aj mňa. Budem rád, ak sa to opýtate, pán Kovačič. Ja sa možno spýtam, koľko tých softverov beží na Apple-och? To ja viem nula. Chápeme sa, že toto je to, že tí ľudia majú veľakrát v tých ambulanciách nejaké počítače, nejaké systémy. Bohužiaľ, oni idú, mne sa zdá, že jeden sa mi zdá, že ide na Apple, ale princíp je ten, že to, čo ste sa vypýtal, prečo to klesá. My to vidíme ináč, teraz to odbočím, naozaj tí doktori nám, krásne APS-ky sú teraz príklad, proste my tých pediatrov nemáme. A takisto nám budú klesať všeobeckári a takisto oni nám stárnu a on si jednoducho povie, keď už mám 70 a už kašlem na to. On už to aj prestane zapisovať. Hej? Čiže princíp je ten, že všeobecne a druhá vec je tá ten vývoj, keď príde tá inteligentná AI, keď dojde, tak sa tu z toho zbláznime, čo s nami dorobia. Hej. No ale ešte pár... Ale pána Lukáča asi zareagovať. Ja si myslím, že sa zbláznime z toho, keď sa podarí vymeniť tie plastové kartičky a prejdeme na mobilné MID, lebo veľa ľudí alebo veľa lekárov ani nebude vedieť, ako vlastne správne používať tieto služby. Ale čo chcem povedať a naznačiť je, že prečo ten trend klesa? A v minulom roku bolo prevídaných 85 tisíc elektronických zdravotníckych preukazov kvôli tomu, že takto hovorí legislatíva. Ja som bol proti tomu, aby sme takéto veci riešili, lebo chcel som ísť s režimom mobilného MID, ale bol málo času na to, aby sme to dokázali zimplementovať. Čiže v minulom roku sa prevídali zdravotnícke elektronické preukazy. A niektorí lekári si ich ani neprevzali, respektíve nevyzdvihli. A my sme sa zamerali na to, že sme vyškolili alebo poskytli informácie, čo to znamená pre lekára. To znamená, na to, aby mohol využívať nový elektronický zdravotnícky preukaz, musí spĺňať štandardy. Ukazuje sa to, že samotní lekári fungujú na počítačoch, ktoré ešte majú nainštalované Windows XP. To znamená, že keď tam založí tú kartu, tú novú, tak mu to fungovať nebude. To sú bezpečnostné pravidla, to nie je vymysel NCZD. A toto je stav elektronického zdravotníctva, že my chceme elektronizovať, chceme digitalizovať, ale naši lekári buď nemajú motiváciu, pretože nikto im nevysvetľuje a nerobí tú harmonizáciu, že keď budeš zapisovať, môžeš byť nejako zvýhodňovaný, ale je tu, nechcem to teraz povedať, že prestárnutá generácia lekárov, ktorí nemajú digitálne skúsenosti, ako by to dokázalo pre nich. Pán Lukáč, mám smutnú správu, tých lekárov nevymeníme, takže treba robiť s tými, čo máme. Predpokladám, že komunikácia ministerstva, to je asi kľúčové, ale je pravda, že sa nám menia často ministri. Takže poďme sa baviť o tom, čo dokáže NCZD reálne urobiť preto, aby to fungovalo, lebo má to viacero rovín. Ja som už spomínal to číslo, že vy ste si vypočítali, že máme 240 tisíc ľudí s hypertenziou, čo je samozrejme úplná hlúposť. A napríklad vykazujeme
nozokomiálne nákazy v úrovni viete akej? 80%, čo najlepšie kliniky v Amerike majú 3-4%. Takže čo ideme robiť s tým, aby sme sa pohli napriek tomu, že máme lekárov, akých máme a že ministri zdravotníctva sa nám možno budú striedať a možno nebudú ideálni komunikátori? No, ako som už povedal aj v iných diskusiách, ja už to beriem trošku s nadhľadom. A ak sa NCZD nevie spoľahnúť sám na seba, tak moc tých partnerov asi v tomto priestore teraz už nie je. Ale robíme to vo svetu. To znamená, nemáme zdroje na to, aby sme robili nejakú veľkú nadlinkovú alebo podlinkovú kampaň. Robíme si inštruktážne videá aj zo svetu o tom, čo e-zdravie je, zapájame do toho lekárov. To je prvý moment, že vysvetľujeme. Rovnako budeme teraz komunikovať aj s vendormi, aby teda bol zabezpečený režim, že vendor, pokiaľ pôjde so svojím systémom na overenie zhody, tak NCZD bude pripravovať nový štandard pre overenie zhody, aby sa tam nedostávali systémy, ktoré fungujú na neaktuálnych platformách, pretože keď nie ste vyaktualizovaní, tak neviete potom ani nasadzovať niektoré balíčky, ktoré sú nastavené v niektorých bezpečnostných prvkoch alebo štandardoch. Druhá vec, ktorá je veľmi dôležitá, je, že potrebujeme vysvetliť rozdiel medzi tým, že čo je hlásenie, čo nám nahlasujú lekári alebo spravodajské jednotky, a to sa týka tých dát. Dáta, máme urobenú novú koncepciu, ktorá doteraz nebola nastavená správne, pretože to, že nemáme dáta, nie je pravda. My tých dát máme strašne veľa, ale neboli urobené metodiky, ako ich máme spájať, ako ich máme zbierať a ako budeme vyhodnocovať tieto dáta. Ten režim, alebo tá stará filozofia bola, že ľudia na sekcii zdravotnických dát oslovovali spravodajské jednotky a tí nahlasovali všetko v papierovej forme, alebo väčšinu vecí išlo v papierovej forme. Pritom už od roku 2015 boli urobené integrácie na ambulantné nemocničné systémy, aby sa vedeli elektronicky prenášať hlásenia na základe formulárov, ktoré boli vystavané. To, že to predchádzajúce manažmenty nemanažovali správne, je výsledkom toho, že tie dáta momentálne síce máme, ale máme ich v haldách, papieroch, ktoré sú v archívoch alebo v iných dokumentáciách. Od nového roka NCZD je schopné v novom systéme manažovať všetky zbery, vie notifikovať lekárov, že ste nám, alebo spravodajské jednotky, že ste nám nenahlásili za tieto obdobia tieto a tieto údaje. Došlo ku optimalizácii niektorých vecí, to znamená, už sa nezbierajú stovky, ale zbierajú sa iba desiatky, lebo to bolo prehodnotené, čo potrebujeme, a znížil sa počet hlasných povinností. To znamená, že pre niektoré prípady boli 4 hlásenky, teraz je už iba jedna alebo maximálne 2. Pani. Ja možno iba poviem, že ja mám takúto zásadu, že vždycky hľadaj pomoc na konci svojich rúk. My keď sme prišli, a budem sa k tomu vracať, do všeobecnej zdravotnej poisťovne, tak malo napríklad mobilnú aplikáciu 27,000 ľudí. Všetky papiere na vstupe sme mali papierové. Prvá vec, sme všetko na vstupe zelektronizovali, aby jednoducho každá vec, ktorá prišla ku nám, a začali sme merať procesy, aby sme vedeli pacientovi odpovedať, manažovať. Dneska tam je 1,3 milióna používateľov a začalo sa to tým, že sme povedali, vieme vám už len to, že dokument prišiel ku nám, poslať notifikáciu do aplikácie, že dokument je u nás. Hej, to je tá prvá vec, aby ten pacient vedel. A ľudia, aby si mohli sledovať, čiže keď dáte správnu službu, tak potom aj tí ľudia sami idú. Veľmi nám pomohli COVID pasy. To musím uznať, to bola super akcia, bo nám tam v priebehu jedného víkendu nabehlo okolo 150,000 ľudí. Hej. Čiže ale princíp je ten, že áno, to prostredie je veľmi náročné a komplikované, keď chcete robiť veľké veci, ale sú veci, ktoré dokážete spraviť vo vnútri tak, aby ste sa pripravili na tie veľké veci. A myslím si, že tu sme aj z NCZD odrobili kopec roboty, lebo my sme reálne pripravení, všetky tie zdravotné poisťovne, na pokračovanie po e-recepte, na e-výmenný listok, na e-lab a e-objednávanie, len potrebujeme doľadiť tú legislatívu. Už to, že máme tie integračné manuály, že spravené číselníky, to je super, hej. Čiže my sme si tú robotu odrobili, myslím si, že spoločne všetci, a už sme pripravení to spustiť. Len legislatíva nám troška zdochla. Ja by som si dovolil reagovať na to, že ja mám teda iný názor na to, na tú časť registrovať, teda hláseniek. Ja si myslím, že toto by malo úplne zmiznúť z tohto priestoru. A tá cesta k tomu, lebo treba aj povedať, že ako sa k tomu dostať, je taká, že pokiaľ samozrejme tie služby budú naimplementovať, a čím ich viacej bude, tak cez tie služby sa dostávajú
cez tie služby sa dostávajú dáta do toho centrálneho systému. Sami sme si potvrdili tu, že tých dát je tam dosť. To znamená, ja nevidím dôvod na to, aby sa ešte nejakým iným separátnym systémom doktori, a teda lekári a poskytovateľia zdravotnej starostlivosti zaťažovali, aby ešte aj nejaké hlásenky, aj keď v elektronickej podobe a povedzme ešte aj extrahované z NICov, z nemocničných informačných systémov alebo odkoľvek, by sa ešte raz dávali. Tam je obrovská duplicita. Veď iba e-recept má toľko dát, to, pán minister to tu hovoril, to bola tá otázka, ktorá vlastne to bola, že aká granularita, čo z toho, veď tam je toľko dát, akože v tom recepte, že to je už iba e-recept vám prináša mnoho vecí, ktoré máte v niektoré časti nejaké hlásenky. Takisto dekurzy. V dekurze máte popis, máte anamnézu, máte samotnú epizódu, máte diagnózu tam danú, máte určenú liečbu, ktorá tam bola. Keď tam všetko máte a toto z toho vyťahnete, máte tam samozrejme osobné dáta toho pacienta, čiže viete to priradiť samozrejme aj k jeho vekovej skupine, regionálnej a tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej. Máte tam lekára, to znamená špecializáciu lekára, ktorý to robil opäť v ktorom regióne, robil to vyšetrenie. Čiže tieto dáta sú tam a tieto, keď sa dobre vyskladajú, tak z toho vyskladám takú hlásenku, ako paralelne zbieram nejakým iným systémom, no papierovo už teda nie, ako bolo povedané, dúfam, ale vôbec, že ho do iného systému zbieram. A myslím si, že toto nie je cesta a možno, že to je aj tá stratégia, časť, malá stratégia časti, ako keby... Poďme na tú otázku. Prejdeme k stratégii digitalizácie zdravotníctva. Ako by to malo vyzerať? Akú úlohu pri jej nastavovaní a naplňaní by mali zohrať aktéri, ktorých zastupujete? Páni, určite máte veľa nápadov. Skúsme zadefinovať naozaj tri priority, ktoré z vášho pohľadu v tej stratégii určite musia byť a majú tam byť napísané. Pán Jasenčák. Tak ja z pohľadu užívateľa zdravotníckeho systému ako zdravotnícky pracovník by som si predstavoval, že musí byť lepšia interoperabilita, interkonektivita medzi systémami, samozrejme musia komunikovať, musia si rozumieť, musia vedieť vymieňať si údaje a tak, ako bolo povedané, musí zmiznúť duplicita. My dnes uvedem príklad, len na našom oddelení máme asi 5 odlišných, oddelených navzájom nekomunikujúcich systémov, ktoré ukladajú pacientské dáta úplne separátne. Z zákona sme povinní informácie o žiarení pacientovi minimálne raz ročne poskytovať Úradu verejného zdravotníctva, ktorý úplne nie je koordinovanie s inými inštitúciami, žiada od nás veci, ktoré žiadny nemocničný systém nevie ponúknuť, pretože oni žiadajú informácie roztriediť napríklad podľa regia, ako sme ožerovali pacientov, pričom nemocničný informačný systém na to používa diagnózy. Ak ja uvedem diagnózu napríklad C50, karcinóm prsníka, tak ja som v daný rok mohol pacientku ožerovať pre karcinóm prsníka pre C50 diagnózu aj v inej oblasti než prsník, lebo sa mohlo jednať o nejakú metastázu. To znamená, tieto údaje, keď ja tak ako bol povedaný, že ako vzniklo tých 200 tisíc podľa NCZD, úplne nekonzistentné dáta. Ja keď neviem, čo chcem, čo sa pýtam vlastne, či tie dáta viem ja takto získať, tak potom môžeme dostávať takéto absurdné výsledky. A tým pádom neviem ponúknuť relevantný výsledok Úradu verejného zdravotníctva, ak by sme nezaviedli svoj vlastný duplicitný informačný systém. A špeciálne kvôli tomuto účelu my si vedieme ďalší informačný systém, kde tieto informácie ukladáme, aby sme ich v januári následný rok mohli ponúknuť Úradu verejného zdravotníctva. Toto chcem, aby bolo odstranené. To bola jedna vec. Máte ďalšie dve? Tri som povedal. Duplicita, aby zmizla, a interoperabilita, aby sa objavila a interkonektivita, hej. Pripojiteľnosť, komunikácia systémov a duplicitné veci musia zmiznúť. Súhlasím, skúsim to povedať trošku inač. To znamená, že čo by sa malo vyriešiť hlavne tou digitalizáciou je odstrániť ten chaos a marazmus, ktorý vlastne vzniká pri tom, ako funguje teraz nepopísaná cesta pacienta. To znamená mať vyladenú procesne cestu pacienta, čo to znamená, aby tam boli procesne vymodelované všetky terapeutické a diagnostické operačné štandardy, ktoré v podstate nie sú ani prenesené do niektorých systémov. A tým, ak to tam naozaj dokážeme vydefinovať v tej digitalizácii, môžeme povedať, že budeme mať kvalitný digitalizovaný proces cesty pacienta, ktorý je parametrický a vieme ho potom prispôsobovať na akékoľvek iné diagnózy. Čo to znamená je, že zabezpečíme tým aj kvalitu, aj vlastne meranie nejakej efektivity poskytovania zdravotnej starostlivosti, čiže to je v podstate jedna veľká oblasť. A to, čo by tá digitalizácia mala v druhom rade priniesť do systému,
alebo respektíve to, čo som hovoril teraz, tak to je, čo má priniesť do toho systému. Ale pre pacienta je dôležité, aby sa vedel dostať k informáciám, čo má robiť, pretože on v podstate je stratený, ako je v tom, on blúdi. On proste ide ku prvomu kontaktu, to je všeobecný lekár, a potom je to iba o tom, že či má správne informácie, alebo nemá. V tom lepšom prípade, keď sa vylieči, tak je to pre neho nejaký benefit alebo komfort, ale sú pacienti, ktorí sami aj k nám akože dávajú informácie, čo máme robiť, a keď si to čítam, tak tu chýba základná informácia o nejakých prevenčných programoch, že ako sa dokážem ja ako pacient zaujímať to, aby som dokázal buď predchádzať, alebo riešiť lepšie kvalitu svojho zdravotného stavu. A toto tu nie je. To znamená, že digitalizácia by mala priniesť napríklad aj potom tie notifikačné nástroje, že sú tu nejaké prevenčné programy, do ktorých keď sa zapojíte, tak má to pre vás takýto potenciál. Čiže to je tá druhá oblasť. A tretia, tá digitalizácia musí reagovať na všetky aspekty. Takže vaša predstava je teda, aby chodili ľuďom SMS-ky o tom, že majú chodiť na preventívku. To je ono? Nie, to je veľmi, by som povedal, že strohé vyjadrenie. Existujú omnichannelové komunikácie, ktoré vás vedia presne notifikovať o veciach, ktoré vás zaujímajú. To znamená, je to na samotnom pacientovi, ako si nastaviť tú stratégiu, čo chce, aby teda dostával. Ale nie je to o posielaní SMS-iek, je to o informatívnom prístupe, že čo všetko sa objavuje v réžii zdravotná poisťovňa, ministerstvo zdravotníctva, ako vytvára prevenčné programy a prístupy k ním, ako sa vie napríklad zapojiť do nejakých screeningových aktivít. O tom sa dá dlho rozprávať, ale sú to veci, kde teraz NCZD pripravuje minimálne pilotovanie screeningu rakoviny plúc, a to by sme chceli spustiť do septembra tohto roku. No a tá tretia vec? Tretia vec je tá infraštruktúrna, to znamená, digitalizácia musí reagovať na ten stav, že okrem interoperability dát, to znamená, keď sa tu zavádza teraz nové štandardy z EHDS, budú musieť sa riešiť aj veci, ktoré sa týkajú výmeny údajov alebo medicínskych zobrazovacích údajov. A to je, že ak sa máme rozprávať na tému postavenie VN a archívu, tak dovolím si teraz tvrdiť, že ak ministerstvo zdravotníctva nevyšpecifikuje ich technické požiadavky, čo chce, NCZD to nebude nikdy nevedieť naplňať, lebo nemá ani kapacitu. A to je ten vstup, že ak sa rozprávame o big data, tak chceme vedieť, že aký je ten rozsah, pretože tá kapacita sa neúmerne zvyšuje a my nemáme proste pripravené prostredia na to, že dnes riešime to, zajtra riešime niečo iné. Ja len pripomeniem, že sme si nastavili vo SNK 400 kvalitatívnych kritérií, ktoré bude treba nejakým spôsobom vykazovať. Dnes robíme 20, takže asi tam bude veľa, čo dorábať. Pán Blaškovič? Tak 3? Mm-hmm. To je teraz také jak moderné, že? To aj vláda, ministri si mali povedať, že 3, tak neviem, to sa teraz tak replikuje. Že to, tak môžeme to... aj 13, ale to by nie, ste... Nie, ja som tak len, že 3 alebo 4 alebo 2. To bolo tak akože na odľahčenie, samozrejme. Pre mňa je, ja si myslím, že veľmi dôležité je za prvé kontinuita, to znamená, pokiaľ sú služby, a to e-zdravie tie služby má nadefinované, aké by mali byť, tak pokračovať v ich implementácii, to znamená pokračovať ďalej a čím viac a viac rozširovať tie služby, to znamená ich implementovať a uvádzať ich samozrejme aj prostredníctvom tých vendorov a teda spolupráci s lekármi teda do toho prostredia, to je prvá vec. Druhá vec, a to je taká ako keby, že by som povedal, to je tá komunikácia, ale ja si myslím, že to je komunikácia nielen smerom na verejnosť, teda že budeme robiť akože nejaké PR, ako tu bolo povedané, ale myslím si, že lebo ten zdravotný systém v zásade tvoria, v strede je pacient, potom máme regulátora, čo je ministerstvo zdravotníctva, a potom máme tzv. Payera, to znamená platiteľa, to sú zdravotné poisťovne, a potom máme poskytovateľa zdravotnej starostlivosti. Komunikáciu medzi všetkými týmito troma, to znamená, pre nás bola vždy dôležitá, ja si myslím, že stále je veľmi dôležitá komunikácia so zdravotnými poisťovňami. V konečnom dôsledku zdravotné poisťovne financujú NCZD, takže keby sme to veľmi abstrahovali, oni sú akcionári NCZD, keby som sa mohol na to pozrieť takto až komerčne. No a tretia vec... Ja si myslím, že
treba ten systém, taký ten kompetenčný model riadenia, ktorý súvisí s tým, ktorý tu mnohokrát bol tak naznačený. Ja viem, že to je taká vec pod takou podkličkou a nikto to nechce veľmi ako keby tak akože otvárať, že ako to je, že či ministerstvo to má riadiť, alebo NCZ by malo mať nejakú istým spôsobom nejakú autonómiu, alebo nemalo. Ja mám názor na to, aký by ten kompetenčný model mal byť. Není to asi na to priestor, ale mal by byť minimálne jasný a mal by sa dodržiavať a mal by byť stále konzistentný. Toto je, tak, to sú také tri veci, také všeobecné, možno nie úplne digitalizácia, skôr riadenie toho celého. Ďakujem. Máme poslednú minútku, pán Strapko, tak ju využite. Ja veľmi rýchlo, ja si myslím, že treba robiť. To je prvá vec. Ja to poviem veľmi jednoducho, že keď som si ja robil na začiatku vstupu do zdravotníctva, čo očakáva pacient, pacient očakáva transparentnosť, istotu a službu. To je to, čo očakával, lebo je stratený. Za 15 rokov sa on úplne stratil a dostal sa na pokraj toho systému. Vy mu musíte do ruky jasný nástroj, bol relevantným partnerom pri komunikácii s poskytovateľom. Keď mu poskytovateľ povie, poslal som žiadosť, OK, poskytovateľ to veľa, on musí vidieť, že tá žiadosť prišla. Naša úloha ako poisťovne to schváliť. Takisto musí merať nám čas, kedy to prišlo ku nám. Absolútne kľúčové je, lebo ten svet ide dopredu, preto napríklad my máme biometriu, ako prvý sme ju mali na trhu. Si myslím, že teraz postupne všetci veľkí hráči prvý na to mali biometriu tvára a postupne môžete dávať všetky dáta dovnútra, aby pacient mal všetko tu na a vedel priamo z poskytovateľa a postupne vytvoríme pre poskytovateľov také prostredie, aby presne nebolo to, že chodia pacienti s CD-čkami, veď to je chore. Oni by si mali otvárať, aby mal presne vedieť, jeden doktor skončil, tu druhý začína, tak môže spraviť online konzíliu, môže spraviť čokoľvek. Čiže toto je ten základ, kde sme toho pacienta liečili a všetky ostatné veci boli podporné a neboli sme my rukojeníkom toho, ako nám systém nefunguje. Hej, to je to, čo mňa na tom dráždi. Ďakujem páni. Tieto debaty o dátach bývajú častokrát tie najsmutnejšie, tak dúfam, že tá ďalšia už bude veselšia, napríklad, že budeme mať naozaj aspoň 10% GDPR a že budeme mať eLab v prevádzke, tak ako sľubuje minister. Ďakujem pekne, že ste debatovali. Ďakujem pekne, ja som tu nebol. Čo vravil minister? Toto napríklad. To si pozrite zo zaznamu. Dobre, ja som bol v robote, tak neviem. Napríklad toto. Ďakujem. Ďakujeme pekne.